života. A dodnes platí Komenského osnova: keď v hlave sa ti všetko pomotá, tak poďme pekne ešte raz a odznova. Písmeno M je presne také ako mesto, písmeno Z je zima, zem a zuby, písmeno K je ako kút, tak v kúte nestoj, písmeno S je ako sľub, tak vyplň sľuby. Toto je žaba, toto komár, toto osa a protónové číslo 30 to má zinok. Vďaka zmene skupenstva vody je tu rosa a vďaka kvaseniu je muž a potom víno. A 2x2 tak to vie každý, to sú 4. Vety sú rozvité a sú aj vety holé. Po tejto škole idú tie najlepšie chýry a ty buď šťastný, že sa učíš v našej škole. How are you my best friend and what can I do for you? Viem iba to, že toto po anglicky bolo. S latinou, gréčtinou aj angličtinou bojuj. Pri veľa jazykov vraj z ľudí robí volo.